Vitajte na kanáli Ibo Polovník v vzdelávacej sekcii. Dnes si predstavíme túto novinku od firmy Tetrao, je to vábnička rujnej jelenice. Je to novinka, ktorá sa skladá v podstate z troch častí. Ide o vábničku, ktorú vieme použiť počas vábenia jeleňov, počas jelenej ruje. Táto samotná vábnička je vyrobená z plastového materiálu, je trojdielna, čiže môžeme si ju naladiť, je laditeľná. Vieme si ju jednoducho rozobrať, zloží sa veľmi jednoducho do vrecka. V podstate na tejto vábničke vieme vylúdiť viacero zvukových prejavov. Počas samotnej jelenej ruje vieme počuť tento hlasový prejav rujnej jelenice a vieme ho veľmi dobre napodobniť pomocou tejto plastovej vábničky. Je veľmi praktická, veľmi jednoducho sa na ňu vyľudí tento hlasový prejav. Samotná vábnička sa skladá z troch častí. Je to umelý náustok a rukoveď s trstenicou, ktorá je takáto teleskopická. Pomocou vytiahnutia tej trstenice si vieme takisto naladiť ten tón rujnej jelenice. Samotná vábnička má za rukoveťou takýto maličký jazyček, ktorý má na sebe 5 prúžkov. Pomocou tých prúžkov vieme ladiť samotný hlas danej vábničky. Vábnička je naladená na hlas rujnej jelenice. Vábničku uchopíme do pravej ruky, náustok si jemne vopcháme do úst a jemným fúknutím vyľudíme daný zvuk. Tou pravou rukou, ako ho držíme, môžeme si zakrývať to ústie danej vábničky a v podstate tým odkrývaním tou rukou tú vábničku vieme vymodelovať hlasnejší zvuk. Je to dôležité z toho dôvodu, keď vieme o danom jeleňovi, tak tú dĺžku alebo ten hlasový prejav, tú tóninu vieme modulovať krásne tou pravou rukou. Hlas rujnej jelenice je v podstate také maďarské čo v tom danom lese môžeme zopakovať v viacerých sériách po sebe. Na záver ďakujeme za pozretie tejto časti a za mňa ako odborníka na jeleniu zver vrele vám odporúčam túto úžasnú novinku od Tetrao. Je to super vábnička, s ktorou si viete veľmi dobre pomôcť.